Dobrý deň, milí stredoškoláci. V tomto videu som si pre vás pripravil lineárnu funkciu s jednou absolútnou hodnotou a našou úlohou bude, alebo mojou úlohou bude vám vysvetliť, akým spôsobom kreslíme graf funkcie, kde sa nám vyskytuje jedna absolútna hodnota. Samotné vysvetlenie, čo to vlastne lineárna funkcia s absolútnou hodnotou je v tomto videu. Odkaz máš hore v karte. Je to jednoducho niečo veľmi podobné ako lineárna funkcia, len ti tam pribudne tá absolútna hodnota, to znamená nejaké dve zvislé čiaročky. A pokiaľ ja mám nakresliť takýto graf, tak ten tutoriál alebo ten názov je, alebo ten návod je strašne jednoduchý. Vy si nakreslíte tú funkciu bez absolútnej hodnoty, čiže nakreslíme si nejakú funkciu f s čiarou, ktorá bude veľmi úzko spojená s touto, ale nebude tam absolútna hodnota, čiže 2x minus 6. Toto nakreslíme ako prvé a ako druhé tam veľmi dôležitú úlohu zohrá práve tá absolútna hodnota, čiže to, čo budeme mať pod osou x, preklopíme nad ňu práve vďaka tej absolútnej hodnote. Čiže keby som chcel kresliť graf tejto funkcie f s čiarou, tak viem, že na to, aby som nakreslil graf lineárnej funkcie, potrebujeme mať určite dva body. Čiže ja si nájdem ich súradnice. Napríklad za x by som si zvolil 0, 2x0 je 0, minus 6 je minus 6 a zvolil by som si napríklad trojku, 2x3 je 6, minus 6 je 0. Prečo som zvolil tieto dva body? Pretože tento prvý bod je priesečník s osou y a tento druhý je priesečník s osou x. Pomocou toho vieme krásne tú funkciu nakresliť. Viem, že keď si za x zvolím 0, tak je to priesečník s tou osou y, hej, z x0 priesečník s y, striedajú sa mi písmenka. Keď si za y zvolím 0, je to priesečník s osou x. Tak, poďme na to. Nakreslíme súradnicovú sústavu xy. Nad ňu budeme vyznačovať nejaké body. Prvý je bod, ktorý má súradnice 0, minus 6, čiže minus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu by bola minus 6, tu máme prvý bod. Druhý má súradnice 3, 0, čiže 1, 2, 3, tu je trojka. Tu je len začiatok súradnicovej sústavy, ten bod 3, 0 je zde. Tak, tieto dva body by som si kľudne mohol takto spojiť. Hej, nejakou takouto lepšou čiarou samozrejme, alebo nie vždy sa podarí, tak dajme tomu, že by to nejako takto mohlo vyzerať. Toto je naša funkcia f s čiarou. A teraz do toho príde absolútna hodnota. Tá absolútna hodnota, ako som spomínal, ti spôsobí to, čo vidíš pod osou x, tak sa ti zrkadlovo preklopí nad ňu. Čiže z tohto bodu sa mi to v-čko jednoducho takto spraví a toto, čo tu vidíme tou plnou čiarou nakreslené, tak už je ten náš graf funkcie f. Ja som to tu ešte tak trošku zvýraznil, aby to bolo lepšie. Je to veľmi jednoduché. Hej, videli ste sami, žiadna veda. Nakreslím bez absolútnej hodnoty. Absolútna hodnota mi spôsobí, že toto ma nezaujíma, preklápa sa mi to nad os x-ovú. Samozrejme, že tá absolútna hodnota nám ovplyvňuje nejaké vlastnosti, určite obor hodnot, lebo z všetkých reálnych čísel sú to len čísla patriace do oboru R0+, čiže nezáporné reálne čísla. Ovplyvňuje nám samozrejme aj ohraničenosť tej funkcie, tá pôvodná nebola ohraničená, táto už je ohraničená z dola, táto má minimum, tá pôvodná nemala žiadny extrém a čo sa týka párnosti, tá zostáva zachovaná, lebo nie je párna ani nepárna, ani táto pôvodná a ani tá nová. Takže tak, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. V ďalších videjkách sa pozrieme na trošku zložitejšie príkladíky, pretože tu som mal zatiaľ len absolútnu hodnotu, v nej som mal len kladné x-ko. Uvidíme, čo sa stane, keď budem mať pod tou absolútnou hodnotou aj minus x a možno ešte, keď budem mať mínus pred absolútnou hodnotou. Tak sa zatiaľ majte pekne. Ahojte.